Záverečná 5. etapa odštartuje v nedeľu 21. septembra o 10:30 v Novej Dubnici. Pretekárov čaká 124 km dlhá trasa, ktorá môže ešte výrazne prehovoriť do celkového poradia a možno aj rozhodnúť o víťazovi celého ročníka. Peloton sa už v úvodnej časti etapy trikrát vyšplhá na ikonické stúpanie Vršatec, jedno z najťažších na Slovensku. Práve tu bude pripravená veľká fanzóna pre fanúšikov s občerstvením, veľkoplošnou obrazovkou či reklamnou kolonou s darčekmi od našich reklamných partnerov. Po prejazdoch cez Vršatec zamieria cyklisti cez Púchov a Dohňany, kde je pripravená rýchlostná prémia, až na cieľovú Kohútku. Finálny výstup dlhý 15,4 km s priemerným sklonom 3,8% preverí vrchárske schopnosti a môže rozhodnúť o držiteľovi žltého dresu či bodkovaného dresu najlepšieho vrchára. Príďte pozbudiť cyklistov či už do Novej Dubnice na stúpanie pod Vršatcom alebo aj do cieľa na Kohútke, alebo kdekoľvek na trati a zažite atmosféru, akú poznáme z Tour de France. Príchod prvých pretekárov do cieľa na Kohútke sa očakáva približne o 13:45. Všetky informácie nájdete na www.okoloslovenska.com a taktiež na sociálnych sieťach Okolo Slovenska.